Hľadáte najefektívnejší a najmenej nákladný spôsob vymoženia vašich pohľadávok? Rozhodnite sa pre dražbu a spoľahnite sa pritom na profesionálnu dražobnú spoločnosť Licitor s 10-ročnou pôsobnosťou na trhu. Ku každému prípadu pristupujeme individuálne, pretože dôvera klienta je pre nás najväčší záväzok. Ponúkame komplexné služby, osobité riešenia a cielenú propagáciu. Náš čas ochotne prispôsobujeme potrebám klienta a poskytujeme mu informácie, ktoré potrebuje vedieť. Priebeh licitácie vedie náš profesionálny tím, ktorý pri každom prípade vynakladá maximálne úsilie na to, aby bol výsledkom dražby príklep. Inkaso, dražby, výsledok. Spoľahnite sa. www.licitor.sk